Dobrý den, já jsem Petr Koupský, v denníku N mám na starosti vědu a techniku. Snažím se jí podávat tak, aby bylo jasné, že to je součást informací o světě, stejně důležitá jako politika nebo hospodářství, ne kuriozita do sobotního vydání. A že to takhle můžu dělat, za to vděčím přízni vás předplatitelů. Děkuji vám. Je pátek 15. března, posloucháte Studio N, tady je Vítek Svoboda. Dnes o sebesoucitu. Vzpomeňte si na poslední situaci, kdy se vám něco vůbec nepovedlo. Co se vám tehdy honilo hlavou? Myšlenka, že k sobě máme přistupovat laskavě a vnímavě, může znít na první poslech trochu banálně. To, co dlouhá léta šíří duchovní tradice nebo self-help knihy, dnes ale potvrzuje i empirický výzkum. soucit se vyplácí. Jak si ho nesplést se sebelítostí? Hostkou studia N je teď redaktorka deníku N Karolína Klinková. Karolíno, vítej, ahoj. Ahoj, Vítku. Sebasúcit je zkrátka súcit, veľmi ako jednoducho povedané, je to súcit, ktorý obraciame dovnútra. Môžeme si možno predstaviť situáciu, ako keď sa niečo zlého stane nášmu nejakému kamarátovi a my sa k nemu spravíme súcitne, sme k nemu láskaví, sme k nemu vnímaví, dávame mu nejakú tú bezhraničnú podporu. A sebasúcit je vlastne stav, pri ktorom dokážeme takúto bezhraničnú podporu dávať aj sami sebe. Keď sa se nám stane niečo zlé, sme k sebe láskaví, sme k sebe trpezliví, nesúdime samých seba, to je seba sebasúcit. Hmm, takže sebasúcit je proste stav, ve ktorom sme k sobě láskaviejší. Uh, to je vlastne těžký, ne? nebo ja to, to tak mám. Pro mňa je ťažký uh, pristupovať k sobě stejne láskavie a s pochopením ako k ostatním. Pre mňa je to veľmi náročné. Ja som to o sebe vedela vždy, že som na seba dosť tvrdá niekedy, že sa u seba celkom aj viem ako súdiť nepekným spôsobom. A zaujímavé je, že ja keď som spracovávala tú tému, tak som tiež ako, robila som si taký test, ktorý ti vyhodnotí, ako veľmi seba súcitný si a vyšla som z neho veľmi zle. Takže mm. sa mi to vlastne potvrdilo to, čo som o sebe tušila. Viem, že to tak je teraz ako naozaj. Co nám o sebesúcitu říká vieda? To je komplikovaná otázka. Rozmýšľam, že kde ju teraz rozťať. Uh, možno by som začala tým nejakým ako špecifickejším pomenovaním toho, čo ten sebesoucit vôbec je, aké má zložky a, a, a z čoho vôbec pozostáva. Um, Jedna psychologička, výskumnička volá sa Kristin Neff, je to výskumnička, ktorá je jedna z takých ako popredných, ktoré sa tomu, tomu sebasúcitu vôbec venujú, tak rozdelila sebasúcit na také tri zložky, ktoré nutne musí obnášať. A z jej pohľadu je sebasúcit naozaj niečo podobné ako, ako súcit, má v sebe teda zložky, ktoré v sebe obnáša aj súcit voči iným. Tou prvou zložkou je istá láskavosť alebo milosť. je to ale láskavosť a milosť, ktorá je aktívna. Je to naozaj konanie a správanie sa k sebe samému také, že naozaj si chceš aktívne pomôcť, naozaj si chceš aktívne uľaviť od toho, aby si sa cítil zle, hľadaš aktívne cesty, ako, ako sa v tom trošku možno ako lepšie cítiť. A myslíš to vážně, že? To je to, a myslíš to, to vážně. To je, to je pro mě ten první zádrhel, mm -hmm. já si umím představit, že, teda, že sám sebe budu trošku hypovat a budu na sebe hodnější, ale nevím jistě, jestli to budu myslet vážně. Nevím jestli, nevím jestli tím nezapatlám nějaké jiné emoce, neschovám mm -hmm. je uh, pod nějakou falešnou záminkou teda nějaké sebe, soucitu. Nad tím přemýšlím. No jasné, jakože uh, ano, myslíš to vážně. To je ta podmínka, prvá podmínka toho, aby to byl naozaj sebe soucit a nie nějaké možno iba klamaně alebo nejaká iná práce na sebe. Naozaj pri tom, ako na tým premyšľam, pomáha veľmi si vytvárať tú paralelu s tým chovením voči iným ľuďom. Aj keď utešuješ nejakého kamaráta, ktorému sa stalo niečo zlé, ty to myslíš vážne. Naozaj vážne sa mu snažíš pomôcť, chceš mu nejak uľaviť. Mm. Takže to je tá prvá zložka, ktorá je vlastne v nejakom ako veľkom... Um, je nejakým opozitom voči nejakému pocitu súdenia seba samého, odsudzovania svojho konania a, a svojich emócií. Um, druhá zložka, o ktorej Kristin Nev hovorí je akési uvedomenie si spoločnej ľudskej skúsenosti je to taká možno komplikovaná formulácia, ale vysvetlím mm -hmm. um, predstav si, že sa ocitneš v situácii, kedy ti je zlé, kedy sa ti niečo nepodarilo a ako teraz zareaguješ, ako napodajú ti otázky, že prečo práve ja, prečo sa to stalo práve mne, akože som ja ten zlý keď si, keď sa k sebe dokážeš správať seba súcitne, tak uh, tieto otázky možno trošku potlačíš a skôr si začneš uvedomovať, že uh, zlé veci sa dejú vlastne každému. Je to tá ľudská skúsenosť, o ktorej hovorím. Je to proste súčasť ľudského života, že sa nám veci aj nedaria a aj sa cítime nepríjemne, aj sa veci kazia. No a, a tento pocit je zase v nejakom opozite voči nejakom pocitu izolácie. Uh, voči takému ako egocentrickému zahladenému uh, pohľadu do seba samého. Ja som zlyhal, mne sa dejú tie hrozné veci a skôr sa snažíš prepojiť na tú nejakú všeobecnú ľudskú skúsenosť. Mm. Všetkým sa nám to deje. Sme v tom spolu vlastne trochu. Sme v tom spolu, mm. presne tak. Sme v tom spolu. V živote sme spolu. A, a nejaký tretí nevyhnutný komponent, o ktorom Kristin Neff hovorí, je istá vnímavosť. Um, je to vlastne um, spôsob, akým sa dívaš na to, čo sa deje, nezaujato. Dokážeš to len vnímať, dokážeš to len pozorovať. E, neprichádzaš okamžite s nejakými obrovskými riešeniami na ten problém, nehľadaš vynika. Skrátka e, si vieš tak, ako pobudnúť s tým svojim zlým pocitom alebo s nejakou, s nejakou úzkosťou, s, nejaký, s, nejaký, s nejakou nepríjemnosťou. Dokážeš ju len pozorovať a, a, a nesúdiť. Takže to sú tie tri zložky a, mm. a naozaj, keď sa nad tým takto zamyslíš, tak to sú fakt presne veci, ktoré sa ukážu aj v tej situácii, keď sa snažíš nejak toho svojho kamaráta. Mm. To je vlastne suplement kamaráda, ktorý sa zachová tak, jak by si každý asi přál. jo, nesoudí, nehledá hned řešení, vyslechne a pak nabídne jinou perspektivu. A zrovna ta jiná perspektiva mi přijde jako hrozně cená, nebo aspoň z mojí zkušenosti, že v momente, kdy sa topíme v self a v nejakých sebepochybovačných myšlenkách, tak jako schopnosť podívať na tú vec z vrchu, nebo z iného nejakého širšího uhlu je proste strašne zásadní. No jasné, pretože ti to pripomína to, že presne ako si ty povedal, že sme v tom jako všetci spolu hmm. a všetci občas takéto situácie proste zažívame. Hmm. Jaký efekt na naši psychiku má když tedy sebe soucit aplikujeme, když sme k sobě laskavíši. Um, tu je možno dôležité povedať uh, o tom, ako sa vlastne robia tie výskumy v prvom rade uh, o sebe soucite a, a ako to vlastne uh, uh, sa meria a tak ďalej a tak ďalej. Existuje taká škála, na ktorej sa vlastne meria ten sebasúcit. Ty odpovedaš na rôzne otázky, ako napríklad, keď cítim nejakú emocionálnu bolesť, snažím sa byť k sebe láskavý, alebo keď premýšľam nad nedostatkami seba samého, mám tendenciu odrezať sa od zbytku sveta. A tu, ti, tu sa vlastne niekde umiestniš na tej, na tej škále s nejakým ako číslom. No a ako potom vlastne ďalej funguje ten výskum, je, že... Um, um, ľudia sami nahlasujú nejaké svoje prežitky uh, a, a zároveň sa to dáva vlastne dokopy s tým číslom, ktoré im vyšlo. Takže tvrdiť, že vyšší súcit zaručene vedie k, k, k takémuto alebo k takémuto výsledku by bolo trochu krátkozraké, ale vieme povedať, že ľudia, ktorí vyššiu mieru súcitu majú, nahlasujú isté ďalšie proste prežitky. Mm, mm, mm. A tie sú aké? No, Keď sa bavíme o tej psychike, to je to, na čo si sa pýtal ako prvé, ľudia s vyššou mierou seba-súcitu hovoria o tom, že zažívajú zkrátka väčšiu psychickú pohodu. Hovoria o menšej miere stresu, o menšej miere úzkosti, e, trápia ich depresie menej, e, ľahšie dokážu zvládať nejaké náročné situácie. E, zároveň sa ukazuje, výskumy naznačujú, že ľudia s vyššou mierou seba-súcitu hovoria aj o tom, že sa menej boja zlyhania. A že keď už zliehajú, tak majú akúsi väčšiu tendenciu skúšať danú vec aj znova. Mm. Um, čo je myslím si celkom zaujímavé, pretože myslím, že okolo sebasúcitu môže byť taký nejaký ako mýtus alebo nejaká domnenka, že sebasúcit hovorí o tom, že sme ako keby neodolní alebo nejakí sebalútostiví a toto, čo hovorím, to, že, to, že ľudia vlastne majú tendenciu potom skú, skúšať tie veci znova, aj keď sa im to nepodarí, hovorí vlastne o, o opaku. Hovorí o tom, že um, možno seba súcit by mohol súvisieť s nejakou väčšou odolnosťou, s nejakou väčšou zapálenosťou. Sebekázní možná do nejakej míry ve výsledku. Uh -huh. no, a to to mňa zaujalo, pretože ty si teďka zmínila sebelítost. Uh -huh. A ono sebesoucit sa se dá možná zamieňovať se sebelítosti. Ale to sú úplne odlišné veci. Uh -huh. Tu je podľa mňa dôležité pamätať si na tie tri komponenty, o ktorých sme sa už bavili. Sebalútost je veľmi egocentrická. Sebalútost je proste postoj, pri ktorom si veľmi zahladený sám do seba, veľmi sa v tom tak ako rohníš, veľmi uh, hľadáš uh, v, v tom sebe samom uh, tie odpovede všetky možné. Sebastucid, ako sme už sa bavili, tak je oveľa viac namierený vlastne do toho sveta širšieho. Hmm. Viac sa prepájaš s tým celým ľudským spoločenstvom, viac chápeš, že sa tie takéto veci dejú aj uh, iným ľuďom. Uh, takže, takže ten sebastucid má tým pádom ako keby taký prepájajúcejší účinok než tá sebalútosť. Hmm. Nie je toto isté. Hmm. Pretože um, protože to, co jsi tie ty efekty na tu duševní pohodu a na schopnost tedy se jako odrazit znovu, to zní tak, že nám sebesouci dává prostor se s těma chybama smířit. Ne? Že nám dává prostor smířit se s těma chybama, podívat se na ně, pobít s nima a, a, pak s nimi třeba i něco dělat. Áno, presne tak. A jedna z nějakých, jako, jeden z motivov, ktorý sa tiež v tých výskumoch um, zmienuje, je, že ten seba -súcit, um, koreluje s, nejakým, nejakou väčšou tendenciou osvojiť si tzv. growth mindset, čo je vlastne postoj, ktorým um, ty vyjadruješ, že, že veríš v to, že je možné sa meniť. Je možné sa meniť k lepšiemu, je možné sa učiť. Takže nielen, že si tie chyby alebo nedostatky ako všímať, ale aj s nimi niečo aktívne robiť. Hmm. Zároveň niektoré štúdie studie ukazují, že sebesoucit má vliv i na naše tělo, ne? na naše fyzické zdraví. Áno, existujú štúdie, ktoré hovoria vlastne o seba súcite a nejakom fyzickom prežívaní. Ľudia, ktorí majú vyššiu mieru seba hovoria o tom, že majú menej bolesti hlavy alebo chrbta, alebo menej nevoľnosti, menej problémov s dýchaním. Dokonca existuje štúdia, ktorá hovorila o tom, že ľudia s vyššou mierou sebe majú menej, menej zápalov v tele. A teraz je otázka, ako to interpretovať, samozrejme. Jedna interpretácia je taká, že to súvisí s tou vyššou psychickou pohodou, že keď sa cítiš lepšie psychicky, cítiš sa lepšie aj fyzicky. A druhá interpretácia hovorí o tom, že by to možno mohol byť dôsledok toho, že ľudia, ktorí majú vyššiu mieru sebasucitu, sa k sebe správajú láskavejšie, žijú zdravší životný štýl, lepšie sa starajú o seba, proste cvičia, lepšie sa stravujú. Takže možno by to mohol byť dôsledok aj tohto. Ale opakujem, je to nejaká otázka interpretácií a úplne nevieme, ako to presne je. Hmm. Pro mě zajímavý bylo, když som rozklikával tvůj článek, rozříct z té představy, kdy já jsem si ten sebesoucit zařadil do skupiny sebeláska a podobne jako termínů, které pro mňa jsou teď v tuhle chvíli problematicky vyprázdnené. Pretože prostě v, Dejme tomu, v desátých letech se všechny velké společnosti, co vyrábí nějaká trička, rozhodly, že nevydají žádné tričko bez nápisu Self-Love. A tím pádem ten, ten pojem pro mě e, začal být prázdný. A myslím, že to je jako kolektivní zkušenost. E, tady len takhle není, tohle, tohle není vyprázdněný termín. Tohle je vlastně velmi zajímavý výzkumný jako, moment. Mm. Mne, to, mne to príde ako úplne vlastne iný, naozaj iný termín. Ako, vnímam to ako iné slovo, ktoré hovorí o iných veciach. Pre mňa osobne sa termín sebaláska presne spája s nejakým možno nejakou pličou uh, láskavosťou a milosťou. A ten seba-súcit, ako už sme sa bavili, je myslený vážne. Naozaj je myslený vážne. A to je pre mňa vlastne ten nejaký hlavný rozdiel v tých významoch tých slov. Jasné, je to asi otázka každého človeka, že ako tie termíny vníma on. Pre mňa je to takto. Ja tam vidím ako keby úplne inú hĺbku a inú, inú vážnosť v tom prežívaní. Hmm. Rozumiem. No, to vždycky asi úskalí těchto těch civilizačných psychologických fenoménů, že někdo může vzít, monetizovat a vlastne vypráznit. zároveň tohleto, sebesoucit, už sa se dá v tuhle chvíli považovat za nejakú vedeckú podoblast. Ne? Ty si mluvila o tom, že se dá měřit, takže to je opravdu psychologický fenomén, který môžeme brát vážne. Môžeme ho brať vážne, existujú naozaj ako štúdie, proste vedecké knihy, je to, je to proste vedecký termín. nie je to nejaký ako buzzword, ak, mm. ak môžem použiť teda anglické slovo. Môžeš. Ľudí <laughs> Môže, nie budú niečo psáť, ale môžeš. <laughs> uh, no áno, je to, je to naozaj discipl, nejaká subdisciplína, ktorá mm. sa fakt ako mm. vážne vedecky mm. skúma. Taky mňa zaujalo, že má prístup, který tedy zaujímáme sami k sobě, vliv na naše vztahy. Že to není jenom tedy vliv na naši psychiku, na naše zdraví fyzické, ale i na vztahy, na lidi okolo nás. Tak jaký vliv to má? Tie mm výskumy -hmm. Ty výzkumy hovoria, že seba ľudia ľudia jsou připravenější například přijat zodpovědnost za svoje chyby. Ak tu chybu urobia, tak sú pripravenejší sa za ňu napríklad ospravedlniť. E, majú tendenciu byť veľkorysejší v romantických vzťahoch. Keď som videla jednu štúdiu v romantických vzťahoch, e, vlastne hlásili nejakú vyššiu mieru ako keby podpory voči tomu partnerovi alebo nejakej starostlivosti um, a, a ľahšie do, do, dosahujú kompromis obecne v medzlúdských vzťahoch. Čo mi príde opäť vlastne zaujímavé a opäť v nejakom možno uh, to naráža možno na nejaký na mýtus alebo nejakú domnenku o sebe súcite, že je nutne sebecký alebo narcistický alebo egocentrický. Um, z týchto štúdí, ktoré vlastne menujem, sa zdá, že to tak ako opäť ne, nemusí tam byť nejaká príčina súvislosti, ale vidíme, že seba súcitnejší ľudia sú takíto, ako menujem, sú veľkorysejší a tak ďalej a tak ďalej. Zaujímavé je, že my vlastne nevieme, či je seba súcit potrebný k tomu, aby bol človek súcitnejší. To teraz v tejto chvíli povedať nevieme. Ale čo vieme je, že seba súcit ľuďom ako pomáha tú starostlivosť udržiavať pomáha byť blízko tým ostatným. Takže keď budeš lepší k sebe, tak je pravdepodobné, že budeš lepší aj, aj k ďalším. Mm. si to zmínil už po druhé a já ja nad tím fakt přemýšlím, jestli sebe soucit nejde proti těm zaběhnutým představám o tom, jak se máme chovat, jo? Jak, jak, k sobě a ke světu správně přistupovat. Jestli není v opozici k tomu tlaku na výkon, k přesvědčení, že na sebe musíme být tvrdí, jinak ničoho nedosáhneme, že se nesmíme litovat, jinak jsme sobečtí a polofunkční dílky v tom systému. Jo? Není vlastně sebe soucit v opozici k tomu nastavení? Hmm. To je zaujímavá otázka. Asi áno. Asi je. Ako, že... Ak by som ti mala dať nejakú krátku odpoveď, tak áno, asi je. A myslím, že teraz budem ako osobná. Myslím si, že aj na mne, keď som na začiatku spomínala, že je pre mňa niekedy ťažké byť k sebe taká láskavá a nejaká ako milá podporujúca, tak myslím si, že to vyplýva aj z toho, že som si nejak osvojila ten prístup, že byť na seba tvrdý sa vypláca. Byť na seba možno niekedy aj taký ako súdiaci sa vypláca. Že to nás ako privedie k nejakým tým ako väčším výkonom a tak. Môžem naozaj odpovedať len za seba a ja to takto vnímam. Ja, ja so svojím prežívaním a svojou mierou seba súcitu to takto vidím. i, v tom přecházení problému, to vlastne je to vlastně i opozice, je to chápu správně k přecházení problémů, kdy se s tím problémem nevypořádáme tím, že, se, si ho zařadíme do kolonky, nesnáším se za to, ale že si s ním pobydeme, zastavíme se u něj, a nějak ho zpracujeme. To, to mě přijde jako velmi funkční. A jak říkáš, já to jsem třeba vyloženě otevřel v terapii, že, nebo zjistil v terapii, že k sobě přistupuju úplně jinak než ostatním. Jo? Já, já můžu udělat úplnou maličkost, malinkou chybu a vidím ji jako konec světa, ale kdyby ty jsi mi udělal něco hrozného, tak se od tebe okamžitě vcítím a pochopím, co se ti asi stalo a proč si to udělala. A tady tohle to trošku vyrovnat, tady ty dvě hodnoty, je podle mě hrozně dobrý nápad. A i v takej, víš, možno, jako keby dělčí čas ale že aké slova vôbec ako používaš voči sebe a voči iným. Ja napríklad si to všímam na sebe, že veľmi rýchlo viem seba sa ako odsúdiť a povedať si nejaké veľmi škaredé slovo, že som nejaká. Že som... Nie, niečo, čo má proste negatívnu konotáciu. Mm, mm. Čo by som v živete nepovedala kamarátke mm. alebo kamarátovi nikdy. Um, sebe to poviem <laughs> a, a myslím, že by som možno mala skúšať to úplně nerobiť. Úplně souhlasím. Já to mám jako momenty ve sprše hodně, kdy nemám žádnou <laughs> jako distract, žádnou, žádné rozptýlení, takže ta moje hlava má prostor pro to si jako dát hezky pod sebe všechny ty problémy, co mám sám se sebou. Uh, jak udělat to, aby se mi tohle nedělo? Jak ten sebe soucit uh, cvičit? Jak si z něj udělat součást života? Mm. No dobrá správa je, že odborníci tvrdia, že sa to trénovať dá. Okay. <laughs> čo, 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 čo Askoň, je myslím, potešiteľné celkom. Um, Existujú také ako viaceré cesty. Jedna je napríklad to, že už sa teda ocitneš v tej zlej situácii, nejakej nepríjemnej a e, tam existujú rôzne typy napríklad, ako byť láskavý k svojmu telu v takej situácii, po, ako pomôcť si na tej vyslovene fyzickej rovine, dať si nejaké dobré jedlo, zajď si na prechádzku, možno sa venovať nejakému pohybu, ktorý ti robí radosť. A už len to, že budeš ako láskavý k tomu telu, by sa mohlo vlastne odraziť na tom, že sa budeš lepšie cítiť aj po tej psychickej stránke. Ďalší nejaký typ je, že mať pripravenú napríklad nejakú vetu. Krátku a láskavú vetu, ktorú opäť myslíš vážne a budeš si ju tak ako opakovať v tej chvíli, keď všetko sa úplne zrúti a všetko sa pokazí a budeš na tej šikme ploch, kedy by si si mohol niečo začať ako vyčítať a byť k sebe veľmi, veľmi nepríjemný. No a potom existujú také prístupy, ako vlastne to trénovať nejak, nejak všeobecne, trénovať sa vo vnímavosti čo je teda jeden z tých komponentov, o ktorých sme sa bavili. Či už to majú byť nejaké ako mindfulness cvičenia, alebo len proste tak sa trénovať v tom, že naozaj idem na prechádzku a všímam si, čo je okolo mňa, že začali kvitnúť stromy a že moja noha takto dopada na tú zem. Proste vnímať svet a, a seba v tom svete len s tými otvorenými očami. Proste trénovať schopnosť iba sledovať to, čo sa deje. Um, Druhá vec je nejaký, nejaký tréning v nejakom nesúdení. Um, Našla som jeden typ, že predstavte si napríklad situáciu, kedy sa niečo ako fakt pokazilo, niečo fakt nevyšlo a, a popíšte si to napríklad do, do denníka a práve slovami, ktoré budú na schválne hodnotiace. Skúste... Um, vyslovene len opísať tú situáciu bez toho, že by ste kohokoľvek vinili uh, vrátane seba samého. Uh, a proste aj ten jazyk um, trénovať v tom, um, že, že súdiť nebudeme. No a posledná je nejaká možno láskavosť a opäť sa m, m, vrátim vlastne k tomu motivu um, seba sucitu ako, ako bytia toho kamaráta pre seba samého. Je to možno taká ako zvláštna rada, ale našla som typ, že skúste si napísať list podobný list, ako by ste písali Kamašovi. A um, skúste sa zamyslieť práve nad jazykom, ktorý ste použili. Či, je, či sú to slova, ktoré by ste tomu kamarátovi reálne povedali. Či je to jazyk, ktorý by ste volili aj pri ľuďoch, na ktorých vám záleží. A zkrátka to tak niekako sledovať. A, a tú láskavosť tak trošku trénovať. Úplne všechno mi... My sedí. Zároveň, když jsem tě poslouchal, jsem přemýšlel nad tím, jestli to není tak, že mám já i ty, že máme privilegium, že můžeme se nad tímhle zamýšlet. Jestli člověk semletý uh, nějakým třeba traumatickým dětstvím nebo rodičem, který jeho, jako, v něm zasadil tady tu, uh, tu sebe nenávist nějak jako, hodně hluboko a který je semletý, já nevím, systémem, dluhy, uh, tím, že prostě 9 to 5 a potom rychle se stará o děti. Víš, jestli, jestli vlastně není to uh, jako privilegium mít možnost se v sobě takhle hezky funkčně jim rád. Jasné, že to je privilegium. Jasné, že to je privilegium a my presne akože rozprávame sa tu um, z nejakej pozície, v nejakej práci, s nejakým našim vzťahom. Mm. Um, jasné, ja vôbec nechcem tvrdiť, že seba suicid je nejaká akože absolútna spása. To, tomu by som sa dosť chcela vyhnúť, aby to tak vyznevalo. A snažíme sa to aj v našej práci, v mojej, v tvojej, v našej túto spoločnej, ako pomenovávať, že, že niektoré problémy sú naozaj ako systémové alebo štrukturálne, alebo proste ďaleko väčšie, než existujú nejaké, ako, kam siahajú nejaké kapacity jednotlivca. Takže ja určite nechcem tvrdiť, že je to nejaká úplne samospásna myšlienka, ktorá všetkých zachráni. Um, ak ale tú možnosť máme a ak sa nám to dá. Ak, ak sme v tej situácii, že, že, že si to môžeme dovoliť, tak môže to byť proste cesta, ktorá by nám možno mohla pomôcť. Redaktorka víkendové přílohy Kontext N Karolina Klinková bola hostkou studia N. Karolíno, moc ti ďakujem. Mnej sa moc pekne. Ahoj. Ďakujem, Vítku. Ahoj. A teď už sú na řadě správy, ktoré by vás dneska neměli minúť. Čeští zemědělci se 20. března připojí k evropským protestům, řekl ČTK předseda Zemědělského svazu Martin Pícha. Protestní jízdy traktorů a další techniky se podle něj uskuteční po celém Česku i na hranicích. Francouzský prezident Macron kritizoval slovenského premiéra Fica. Označil ho za politika, který je velmi blízký Rusku a kritizoval ho, že vyzradil vnitřní debatu spojenců o tom, zda poslat na Ukrajinu západní vojáky. Nejméně dva lidé v noci na dnešek zahynuli při ruském útoku na Ukrajinu, oznámili ukrajinské úřady. Ostřelování a nálety dronů ohlásilo i Rusko. Vesmírný dopravní systém Starship společnosti SpaceX včera ani na potřetí nedokončil zkušební let. Společnost zhruba 50 minut po startu ztratila spojení s kosmickou lodí a ex-prezident Zeman je po čtvrteční operaci ve stabilizovaném, ale vážném stavu, uvedla nemocnice Motol. Operován byl kvůli kritickému nedokrvení nohy. A na závěr ještě něco, co mě zaujalo a možná by mohlo i vás. Vůbec poprvé mám pocit, že existuje vážny vážný, seriózní důvod si předplatit vojo.cz. Ten důvod je detektivka, detektivní seriál, minisérie s úplně nepochopitelně dlouhým a složitým názvem Metoda Markovič dvojtečka Hojer. Tohle to přece není obyčejná vražda. Udělal to nějaký deviant. Jedná se o do šesti dílů rozdělený příběh reálného vyšetřovatele Jiřího Markoviče, který v Československu 70. a 80. let vyšetřoval v Praze, v celém Československu, marně vraždy a násilné trestné činy. To si naozaj porobil. I tady se tedy řeší vražda, vraždy. Není to ale vůbec klasická detektivka, při které prostě stopujeme vraha a nakonec ho dopadneme. Je to spíše psychologická sonda do duše násilníka a policisty, který nesoudí, ale spíš poslouchá. Režiséru Pavlu Soukupovi se opravdu podařilo vytvořit český seriál, ke kterému v podstatě nemám připomínku. No, Kdyby bych chtěl, tak určitě nějakou najdu, ale, ale musel bych chtít. Skvělý, fascinující herecký výkony práce s kamerou, která tomu příběhu actually něco přidává. No a příběh, který pokládá zajímavé otázky, které ve mě zůstaly po tom, co jsem se na to dodíval. Takže já jsem nadšený. Asi myslím, že by se na něj měli podívat. Metoda Markovič, Hojer na Vojo.cz To je můj dnešní typ. Naslyšenou v pondělí. Oslavte s námi dvousté výročí narození Bedřicha Smetany. Festival Smetanova od 8. června do 7. července. Program a vstupenky na smetanovalitomysl.cz